chcela by som najprv povedať, ako, čo sa týka diskriminácie, nejde iba o diskrimináciu rómsku napríklad. Moje kamarátky rodičia sa jej zakázali so mnou baviť len preto, lebo ja nie som veriaca a ona je. A nemohla som sa s ňou už ani rozprávať. A čo sa týka toho, čo teraz riešime, diskriminácia Rómov, podľa mňa vážne každá strana, každá minca má dve strany. A podľa mňa ide o to, že aj Rómovia nás niektorí hádžu do jedného vreca, že si myslia, že my všetci sme rasisti. A ja mám kamarátov Rómov a oni sú skoro všetci sú úplne normálni, čistí a mudrí. A myslím si, že toto nie je správne, ale nejde tu vážne iba o to, malo by sa riešiť všetko, malo by sa riešiť aj kresťanská diskriminácia, aj proste náboženská a všelijaké možno, lenže v dnešnej spoločnosti sa to len tak nedá, pretože proste ľudia sú takí, sú manipulovaní médiami, ako to už bolo spomínané. A neviem, napríklad, čo sa toho týka, všetci sa sťažujú, že berú Rómovia sociálne dávky. Tak ja by som urobila to, že by som to možno trochu pozmenila, alebo v niektorých krajinách majú tak, že musí 5 rokov pracovať človek, keď ho vyhodia z práce za to, že pije alebo za nejaké podobné veci, no tak nedostáva sociálnu dávku.